Tak Martine, mohl by si shrnout dnešní zápas s Libercem? No tak bolo to veľmi ťažký zápas a ťažké vydané 3 body, lebo prvú tretinu nás prehrávali vo všetkom. Tam sme mali šťastie, že Zavi zachytal ako vždy vlastne a že sa nám podarilo dať nejaké góly, ale nestíhali sme a proste nevedeli sme brániť tie ich protiútoky a potom sme si niečo k tomu povedali a prebrali sa a už myslím si, že tie posledné dve tretiny sme to už viac menej mali pod svojou kontrolou, ale aj keď ten Liberec stále mal nejaké tie šance, ale dôležité bolo, že sme rozhodli na tej presilke 5-3, to bol kľúčový moment si myslím. Jak sa menila taktika během zápasu? Co ste si říkali po jednotlivých tretinách? Tak tam nám hlavne robili problémy tých stredných hráči, oni to dosť zmenili, ako to bolo predtým po trénerom Čadom, takže každý jeden puk sa snažili hrať cez stred a to sa potom ťažko bráni, vlastne, lebo traja hráči do plnej rýchlosti a ten center to rozhadzuje na strany. Tak sme sa snažili potom byť pokope vlastne medzi modrými a brániť to, aby nechodili do tých brejkov. Přišel jsem sem právě z Liberce, radil si něco spoluhráčům na nějaký hráče nebo vyhlásil si nějaký prémie? No tak nechcem sa nejako chváliť, ale radil som chlapcom, čo majú robiť na Lašiho, lebo sa poznáme dlho a druhý gol, čo dal Tom, tak to som presne hovoril, že nech to zasúva medzi betóny, takže, lebo ináč, že mu ťažko sa dáva góly, ale v tomto som vedel, že to môže fungovať na ňo. Jaký to bylo během vlastně přesilovky 5-3, kdy lidi pískali nakonec stejně dali góle, jak jsi ho viděl ze svého pohledu? No tak hlavně musím povedat, že ten let byl dneska katastrofální, to každý musel vidět, ten puk, prostě každý ten puk skočil a my jsme mali tu přesilovku minuta 20, sa mi zdá, takže tam je úplně zbytočné nějako zbrklo reagovat na to a treba si to připravit a myslím si, že se nám to aj podarilo, jednu strelu mi tam hned pobuli zblokovali a potom sme nejako vymenili to postavenie a presne som videl, že ak to trafím na tú bránu, že tam máme Vencu Skuhravého a Sigra, ktorí budú vlastne dvaja na brankára a aj sa nám to podarilo dať do brány potom. Teď jedete do Olomouce, vlastne máte na ne 9 bodů náskok. Už je to rozhodující náskok, nebo budeme, když vyhráme, budeme mít veľmi slušnou pozici už do play-out? Tak my tam potrebujeme bodovať a nenehať nič na náhodu a treba hrať, ako sme hrali a uvidíme. Kde hledat nejsilnější olomoucký stránky? No tak myslím si, že ty fanoušikové ich vedia vyhecovať. Celkovo oni tam, akože, keď teraz majú nejaké tie prehry za sebou, tak oni, ten zápas bude pre nich dosť dôležitý, buď im odskočíme, ako si hovoril, alebo vlastne budú ešte stále mať nejakú tú šancu na nás, takže my potrebujeme uhrať body tam a pozerať sa na seba, nie na druhých. Koukám, z helmy je nejvíc vidieť tetování na tobie, takhle to pozná, co máš na sobě? No, ja som celý potetovaný, takže to keby som tu rozprával, tak to by sme nemali čas asi o tom. Dobre, díky.